Príď na noc milostí v Trnave. Pozývame ťa do baziliky svätého Mikuláša v Trnave. V piatok 16. januára 2026 od 18:30 bude nočná adorácia s odprosovaním, s velebovaním za slovenský a český národ, modlitbami a eucharistickým požehnaním. Noc milostí v Trnave. Zasvetenie sa svätému Michalovi Archanielovi. Adorácia, odprosovanie, zriekanie, zvelebovanie, svätý ruženec, pobožnosť k svätej tváre, svätá omša, eucharistické požehnanie a svätá spoveď. Program je nasledovný. O 18:30 bude svätá omša. Po svätej omši vyloženie oltárnej sviatosti a moderovaná adorácia s odprosovaním. O 21. hodine modlitba zriekania a oslobodenia. 21:10 zvelebovanie. 21:20 obliečka do škapuliara svätého Michala a zasvetenie. O 21:35 začneme svätý ruženec. O 22:15 sa pomodlíme korunku k Božiemu milosrdenstvu. 22:30 pobožnosť svätej tváre. O 23:15 modlitby a adorácie. 23:50 litánie loretánske. O polnoci bude záverečné požehnanie so sviatosťou oltárnou a olejom svätého Šarbela. Modlitba zadozučinenia. Pretože pohár Božej spravodlivosti je plný, preplnený, už preteká. Len mohutná sila modlitby a odprosujúceho pokánia ochránia svet pred tým, čo mu pripravila Božia spravodlivosť. Počúvnite aspoň teraz hlas vašej nebeskej Matky. Potrebujem toľko odprosujúce modlitby a ochotne obetovaného utrpenia. Tešíme sa na každého z vás. Pozývame vás k osobnej účasti. Nočná adorácia. Navštevuj ma a zotrvávaj so mnou v noci a ja budem pracovať pre teba počas dňa. Až v nebi spoznáš hodnotu takto strávenej hodiny. Modlitba je tvoja sila. Modli sa, neprestávaj. Modlitba je práca, nie zábava. Môže stať dokonca námahu. Ale keď sa stane pre dušu každodenným chlebom, premení sa na nekonečnú sladkosť. Páter Dolindo Ruotolo.